kam ste? Podľa štatistík sa byty predávajú 2 až 3 mesiace a rodinné domy 3 až 6 mesiacov. Ide o dlhodobé štatistiky, ktoré máme. Toto všetko platí iba v prípade, keď je stanovená reálna trhová cena a zároveň, keď ste dom alebo byt začali predávať v sezóne. V sezóne znamená to, že mimo januára, februára a mimo júla a augusta. Tieto doby sú plne reálne. Môže sa ale stať, že svoj byt predáte za deň, dva, alebo rodinný dom sa predá za týždeň. To sa samozrejme stáva, ale toto sú štatistiky dlhodobé na celý realitný trh. Príklad pri pozemkoch môže byť jeho doba predaja aj 18 mesiacov. Ak chcete ale dobu predaja skrátiť, môžete to spraviť dvomi spôsobmi. Buď znížite cenu tej nehnuteľnosti, alebo zvýšite jej hodnotu. Jej hodnotu zvýšite novým nábytkom, vymaľbou, novým zariadením, proste čímkoľvek, čím sa dokáže odlišovať od podobnej nehnuteľnosti, ako práve teraz máte. Pre ďalšie rady a tipy sleduj naše videá a daj odber.